vyzývam vás k otvorenému boju voči bezprávu, voči korupcii, voči neľudskému kapitalistickému systému. Kapitalizmus si dnes podpílil konár svojou chamtivosťou. Využíme tento moment. Spojme sa a keby sme aj mali hneď výjsť do ulic, my musíme požadovať to, čo nám právom patrí, a to je život, v ktorom na prvom mieste bude človek. Verím tomu, že lepší svet je možný. Tá revolúcia, dobre, ale nesmie byť morálka nadradená všetkému možnému. S týmto ja osobne nesúhlasím s Marxom. On hovorí, že morálka je nadradená, alebo že je funkcia triedneho boja. Odtiaľ potiaľ. Nemám rád extrémistov, ale ani nemám rád tých, ktorí stále hovoria, že všetko sa dá vyriešiť zlatou strednou cestou, cestou kompromisu. Ale si iba zober to, že máš dobro a zlo. A budeme sa stále snažiť o kompromis? Pozor! Prvý rad 4, druhý 2 kroky vpred. Chod! Товарищи, огонь! Nach Berlin! To vidno, že to chlapi. Chlapi? Takí chlapíci. Ako jak odfočíme aj my, rozvázíme, to je jedno. Chápeš, to chcú fotku a sa tam oni ďakujú. Čo si to za revolucionárny na tank nevieš naskočiť? Boja. Za vojny jak by si robil, tu už sedeli. Pán Rotý, pomoci autoparkovému na 60 sveta. Napravte si ho posek trošku. Miro, zase taký diskofilm. Jedna vec, čo tu nebola, tak nebolo tu dosť ľudí. Mal si dať do pardonu ten oznam. Vieš o tom, hej? Budúce už budeš vedieť dať oznam do pardonu. Vy si zapnite masku, alebo sa vám nedá zapnúť? Bolo treba zavolať. Toto stíham, toto nestíham. Keď by si hneď povedal, že to nestíhaš, tak to spravíme inak. Dobre? Sme nestihli dať plagáty do autobusov, takisto. Výsledok. Nie je tu toľko ľudí, čo by malo byť. Popruh na maske. Máte pretočený. Iba si ho tuto. Tak. Dobre. Tóno. Za 2 mesiace nevytlačiť papier. To je... Počkaj, nechaj ma dohovoriť. Výsledok práce mal byť ten 100 kusov programového vyhlásenia, ktoré existovalo. Ale ty si sa zobudil 2 dní pred seminármi. To sa nám už nesmie stať, toto. Inak dobre, nie? Smena. Pozor! Rozchod. Jak ty ďalej? Pre mňa osobne kariéra neznamená vôbec nič. Z duše nenávidím kariéristov, nie som kariérista. Ale chápem jednu vec, že pokiaľ človek je na určitom stupni, spoločenskom, má väčšiu možnosť dosiahnuť určité zmeny. Iba preto by som potreboval byť na určitom stupni, aby som tieto zmeny mohol dosiahnuť v prospech ľudí. Keď sa mi to nepodarí, nič sa nestane. A skôr by som povedal, že bol by som šťastnejší, keby som svoj život mohol prežiť niekde v chalupe, pri horách, pri jazere. To by mi úplne stačilo.
stáži mesačnej u pána poslanca Maštálku. To je poslanec Českej republiky za UNGL frakciu komunistov, lepšie povedané Konfederáciu zjednotenej ľavice a Nordijskej strany zelených. Takým strohým odhadom by som povedal možno, že Belgičania sú 20 rokov popredu. Na Slovensku ľudia žijú podľa mňa viacej trošku v strese, keď to porovnávam s Belgickom. Tu sú takí viacej uvoľnenejší, takí milší. Prídete do kaviárne, málo kedy sa stane, že ako u Slováka na vás rukne, že čo chceš. Nie, usmiatý, prosím, čo si dáte, môžem vám nejak pomôcť. Je to obrovský rozdiel, naozaj. Myslíš, že to súvisí s tým režimom, aký bol u nás? Nie. Myslím, že to skôr súvisí s mentalitou a aj s dejinami, s históriou krajiny. Režimov nie. A prečo myslíš, že je to takto? No, neviem to tak porovnať, že prečo. Neviem. Dobre. Nie je prístup. A v čom je taký zásadný rozdiel v tom prístupe, povedzme? Ešte ideme? Ale ako bol. Však ja som to neštudoval, ako fakt som sa tým nezaoberal, že prečo. Fakt. Ale všeobecne, čo ma milo prekvapuje, že je to tak. Tak nech sa darí. Mám asi väčšiu intímnu zónu ako ostatní ľudia. Keď idem po chodníku, tak ma naozaj vie niekedy nahnevať, že niektorí ľudia idú oproti tak tesne, že ja sa im musím vyhnúť. A oni to tak nevnímajú. Jednoducho mám okolo seba určitú takú zónu, ktorú považujem za svoju, za takú nedotknuteľnú, cítim sa tam dobre, je to môj pevný bod a nerád stade to dávam veci, ktoré mám rád, ostatné. Máš pocit samotný niekedy? Ani nie, lebo v tejto práci mám strašne veľa známych, takže ak by sa aj stalo, že momentálne nič nerobím a že si uvedomujem, že sedím v izbe a som sám, tak to je väčšinou vtedy, keď nad niečím rozmýšľam, niečo píšem alebo jednoducho iba relaxujem. Nemám nejaký taký pocit. Táto moja práca je vynikajúca na toto, že či som v Rusku, či som v Belgicku alebo hoci kde inde na svete, mám ľudí podobného zmýšľania a naozaj, ak nemám okolo seba skutočných priateľov, tak mám potom ľudí, ktorí majú podobné zmýšľanie ako ja a môžem sa s nimi porozprávať. Sú dni, kedy naozaj pochybujem, kedy si myslím, že asi som to mal robiť inak, alebo rozmýšľam, ako to inak spraviť, alebo pochybujem naozaj, či to, čo som robil, bolo správne, ale patrí to k tomu. Patrí to k tomu, lebo ja si myslím, že iba blázni nepochybujú a tí sú o všetkom jasne presvedčení, že to, čo robia všetko správne. A stalo sa ti niekedy, že si začal pochybovať aj o tom svojom politickom zmýšľaní? Nie. To moje zmýšľanie neberem ani ako politické. To je vnútorné presvedčenie. To, v čo verím ja, nemusím mať empirický základ, pretože naozaj to moje presvedčenie je presvedčením na základe toho, čo cítim hlavne. Naozaj sú veci, ktoré človek nikdy nepochopí. Sú veci, ktoré nikdy nebudú mať empirický základ pre človeka, pretože človek je nedokonalý tvor, on pochopí v rozmedzi odtiaľ potiaľ a potom je už iba na ňom, ako sa vyrovná s tým, čo je za hranicou jeho chápania.